Keci. 10. 10 kliky. Hej, ty! Dýcham. 1. 4. Ty, no koľko idem? 9. 10. Fraj. Dikes! 10. Dobre, Čo ti poviem? a iba ty mi pomáha. No. Takže ľudia, teraz ona vyhrala 3-krát za sebou. Prosím vás, lajkujeme, prosím vás. Čelíka pálka. Hore ľudia, hore. Hore ľudia, hore. Čukáme. Brano, dačo pošli, prosím ťa, Brano. Dikes, makake bičať. Zagelo, kako sa kanake bičavke? Bičavke zagelo. Mavde ma do more. Hore ľudia, hore. Hore. Dobka na bičavka dimađala pašla ti čadi. Hore ľudia, hore, čukáme. Hore ľudia, prosím vás, hore. Ona teraz vyhrala za sebou 3-krát. Hore ľudia, hore. Čukáme. Hore. Prosím vás, buďte takí dobrí. Aha, kales prezmeťas. Hore ľudia, prosím vás, hore. Čukáme, hore ľudia, hore. Pošlajte dačo, prosím vás. Pošlite dačo, prosím. Hore ľudia, hore. Hore ľudia, hore. Imaj. Jo. Ajaj, makaj, manič. Zagelo, paslate ťa furt. Na. Diga gila pasmante, na. Joj, kaja kade bičav keru kes. Aleš. Sledovať. Aleš, devare su. Aleš, devare su. Na, nekedy. Marek, holub. Oda... Hore ľudia, hore. Máme ešte... Hore, ďakujem pekne. Aspoň dačo ešte... Aspoň také 2-3 ružičky, prosím vás. Prosím vás, pošlajte dačo, prosím vás. Buďte také dobrí. Hore, ľudia, hore. Aspoň také ružičky, prosím vás. Hore, ľudia. Kevin. Devin Holub. Kevin. Prosím ťa, buď také dobrý, prosím ťa. Hore, ľudia, hore. Hore, ľudia, prosím vás, hore. Hore, ľudia, hore. Inak Kolinka tu prečo smetuje na bicykli? Ahoj. Už je pri tvrdošine. Volala, hej. Trošku šmýkať sa jej, viete. Nasne bolo. Bola kedy z môjho... Hore, ľudia, hore.